Vítam vás pri tomto videu, kde si zodpovieme jednu zaujímavú otázku jedného pána z LinkedInu. Veľmi trefne a veľmi dobre sa opýtal: Pán Marčák, prečo by som mal dôverovať práve vám, keď tu je tá banka, cez ktorú si môžem investovať, a tá banka je to predsa nejaká inštitúcia a má teda meno a proste prídem tam, je to veľká budova a tak ďalej a proste je to známa banka, prečo by som mal investovať s finančným poradcom? Veď môžem ísť do tej banky a tam si investovať. Aby som to vysvetlil, v prvom rade každý fond, ktorý vám poskytuje či už banka alebo finančný sprostredkovateľ, obsahuje tzv. KEAT alebo fact sheet, to sú vlastne kľúčové informácie pre investorov, v ktorom sa píše aj o poplatkovej štruktúre fondu. A väčšina bank teda neinvestuje do danej banky alebo cez danú banku, ale vaše peniaze posiela z banky do bankovej správcovskej spoločnosti danej banky. To znamená napríklad Slovenská sporiteľňa má Erste, Tatra má Tatra Asset Management, VUBčka má Everyzone, napríklad Unicredit má Amundi a potom ešte ČSOB, KBC a tak ďalej. Ale vlastne ako to funguje? Tam platíte okolo 2% ročne za správu tých daných fondov, čo proste keď niekedy dokonca pri niektorých fondoch sú našiel už aj 3%, a keď si proste banka nejaké 2-3% za ročnú správu zoberie, tak vám to zbytočne ukrojuje z výnosov vašich investícií, ktorých ste mohli mať. Tým pádom, ak získate alebo ak máte k dispozícii poradcu, ktorý sa venuje priamo investovaniu, tak funguje to tak, že ja som pracoval napríklad v banke po mojej ekonomickej univerzite. Bankár musí mať základný stupeň finančného sprostredkovania a ja ako sprostredkovateľ ma reálne nájdete normálne v MBS-ke zapísaného na stredný stupeň finančného sprostredkovateľa. Čiže ja ako finančný sprostredkovateľ musím mať ešte vyšší stupeň odbornosti, ako majú daní bankári v danej banke. To je jedno, v ktorej proste jednoducho my musíme disponovať licenciami ešte na vyššej odbornosti, ako je v banke. A ak máte takto poradcu, ktorý sa venuje hlavne tým investíciám, tak viete si to pozrieť aj normálne cez NBS sprostredkovateľa, cez Google dáte NBS sprostredkovateľa, vyhľadať poradcu, buď si dáte meno alebo SROčku daného poradcu a tam si ho viete pozrieť. Čiže každý finančný sprostredkovateľ, ktorý je licencovaný, tak je v Národnej banke Slovenska zapísaný a následne vám môže poskytovať svoje služby. Plus, čo je ešte zaujímavé, tak samozrejme, ak by niekto potreboval sadnúť osobne, lebo riešim klientov aj online, ale ak by ste potrebovali sadnúť aj osobne, tak samozrejme máme kancelárie v Košiciach, nedaleko a o parku. Vieme tam spolu sadnúť a vybaviť si vašu požiadavku. Čiže takto to funguje s finančnými sprostredkovateľmi a finančný sprostredkovateľ musí disponovať ešte lepšími licenciami. A prajem vám ešte pekný deň.